Ahoj, som Juraj Kerhat, konzultant spoločnosti Pizzaseo a v dnešnom videokaste vám trochu privlížim internet banking od VUB banky. Táto služba je dostupná na URL adrese ib.vub.sk Škoda však, že neexistuje presmerovanie z HTTP na HTTPS. Ak zadáte do prehliadača len HTTP dvojbotka dvelomitka ib.vub.sk tak stránka, stránku vám nenájde. Po prihlásení sa najskôr zobrazí možnosť požiadať napríklad o grid kartu, SMS autorizáciu, prípadne elektronický podpis a až po odkliknutí tohto tlačidla pokračovať sa klient dostane k svojmu účtu. Hneď na úvodnej stránke má možnosť vidieť zostatok na svojom účte, prípadne má možnosť kliknúť na detail účtu, uhradu inkasov a podobne. V ľavej časti stránky sa nachádza celkom prehľadné menu v ktorom opäť môžeš si kliknúť napríklad na pohyby na účte. Je škoda, že na tejto stránke, pohyby na účte a teda aj na iných stránkach, kde sa vyskytuje kalendár, je tento kalendár nesprávne naformátovaný v, pre prehliadač Mozilla Firefox, pretože ten kalendár presahuje cez toto okno a toto okno sa nedá zväčšiť. V Internet Explorery tento kalendár je naformátovaný správne a zobrazuje sa celý kalendár v tomto malom okne. Celkom zaujímavé je, že v inter cez internet banking VUB banky je možné napríklad požiadať o novú platobnú kartu a to na stránke platobnej karty. Je možné kliknú nová karta. Takisto je možnosť priamo cez túto stránku požiadať o investovanie, prípadne o poistenie. Keď kliknem na domáce platby a úhradu, zobrazí sa mi takýto formulár, v ktorom je teda možné vyplniť číslo účtu, na ktorých chcem poslať peniaze, sumu a tak ďalej ak odošlem prázdny formulár, zobrazí sa mi chybová hláška o tom, ktorý údaj som nevyplnil. Bohužiaľ, toto pole nie je žiadnym spôsobom potom zvýraznené. Ďalšia zaujímavá vec na tomto Internet celkom užitočná je pomocník, ktorý je na každej stránke a nie je to len všeobecný pomocník, ale napríklad na stránke Uhrady a Inkasa je to pomocník práve k tejto službe. Možnosť odhlásenia nie je zvýraznená inou farbou, čiže klient najprv musí ju trochu hľadať, ak sa nevyzná na tejto stránke a je potrebné odhlásenie ešte raz potvrdiť. Čiže nie je možné sa odhlásiť na jeden, jedno kliknutie. Ďakujem za pozornosť.